Práve sa pozeráte na finále mužov UMB Challenge tesne po štarte a ja trošku okomentujem svoj výkon. Do finále som sa prebojoval na 4. miesto a tu už si pekne skačeme 50 krát jumping jacks. Všetci vieme, ako sme sa cítili len po kvalifikačnom kole, tak som si nevedel predstaviť, ako hrozne sa budem cítiť po finále. Už pred kvalifikačným kolom som mal obrovské stresy, ako to u mňa býva často, a ako to slušne povedať, spravil som asi 4 krát obloženú misu na vecku, takže som dal zo seba von všetky sacharidy a bal som sa do seba vložiť už čokoľvek iné. No a to sa mi vo finále teda aj pekne vypomstilo. Tu sme už skakali horizontálne angličaky s kľukmi do polovice telocvične, kde nasledovalo 30 brúšakov. Začal som značne zaostávať, ale nevzdával som to. Tuto to vyzerá, že vládzem, ale pri 20. ma už úplne vypínalo. No, lebo sedľahy na rýchlosť nie sú zrovna moja slabá stránka, takže som vedel, že niečo zlé sa so mnou deje. Ale stále mi ani na sekundu nenapadlo sa vzdať. A to aj keď už som prehrával, bolo mi to jedno. Zase horizontálne angličaky s kľukmi na koniec telocvične, kde nás čakalo 50 preskokov cez lavičku. No a tu na videu to vyzerá, že vládzem, ale už pri 10. preskoku ma úplne vypínalo. Takže som neveril, ako zvládnem 50 preskokov, ale snažil som sa neuberať z rýchlosti, snažil som sa ešte pridať. Srdce mi bušilo tak, že som už ani nepočul rozhodcu, či povedal 30 alebo 40. Každopádne skakal som dovtedy, dokiaľ mi nezakričal, že môžem ísť. Čakala ma posledná časť. Výpady s vystretnými rukami nad hlavou s kotúčom. Nevládal som a bol som zničený. Podlomili sa mi nohy a ja som vedel, že toto nie je dobré. Vedel som, že už nemám žiadnu šancu na bedňu, ale aj tak som sa to rozhodol dobojovať so cťou. Nohy ma pálili a boli tuhé ako kameň. Nemal som nad sebou skoro žiadnu kontrolu, no nevzdával som sa. Z posledných síl som vystieral ruky. Každý krok ma stal strašne veľa energie a bolo to nekonečné utrpenie. No ja nie som z tých, čo sa vzdávajú. Nikdy sa nevzdám. Zostávali mi posledné kroky a jediné, na čo som sa sústredil, bolo len to, nech nepadnem, pretože bolo naozaj ťažké udržať rovnováhu. Mal som pocit, že kotúč nado mnou váži aspoň 100 kg a moje nohy tiež. Tieto posledné 3 kroky sa zdali nekonečné. Ale dobojoval som to až do konca. Chalani si to dnes fakt vydreli, za čo im všetkým gratulujem a veľmi sa chcem poďakovať našej fakulte, že organizuje takéto súťaže, kde si siahneme na svoje dno, pretože toto je to, čo nás posúva.